Zdravím vás, pipíci. Vítajte vo fialovom svete plnom záhad a tajomstiev. Vstupte spolu so mnou do sveta, kde sa krížia detektívne zápletky, strašidelné príbehy a túžba po vedomostiach. Ste pripravení na objasnenie záhadného a prieskumne známeho? Našim hlavným hosťom bude nekonečná záhada, na ktorú odpovede budete hľadať, dúfam, spoločne so mnou. Tak si nasadte sluchadlá a poďte si so mnou prejsť ďalšiu cestu plnú záhad, dobrodružstva a získaní nových vedomostí. Pozrime sa spolu na svet cez fialovú lupu. Los Angeles, mesto, kde sa sny menia na legendy a legendy na prach. Na uliciach, kde sa cez deň mieša vôňa benzínu s horúčavou a v noci s pachom bezdomovcov a dážďa, stojí budova, ktorá videla viac, než by mala. Hotel Cecil. Vysoký, starý a tichý, ako dých človeka, ktorý toho vie až priveľa. Zvonka pôsobí ako zabudnutý pozostatok minulého storočia, no vo vnútri dýcha chlad. Každá izba rozpráva iný príbeh a niektoré z nich sa nikdy neskončili. Hovorí sa, že niektoré miesta majú pamäť a že dokážu nasať do seba energiu tých, ktorí nimi prešli. Ak je to pravda, potom Cecil nie je len hotel. Je to živý organizmus, ktorý sa živí strachom, smútkom a zvedavosťou. A práve tam, medzi poschodiami, kde sa výťah správa ako živý, sa stratilo jedno dievča. Ten, o kom dnes budeme hovoriť, nie je nikto iný, než Elisa Lam. Narodila sa v kanadskom Vancouveri roku 1991. Dcéra prisťahovalcov z Hongkongu, tichá študentka, ktorá v 14 rokoch objavila slova ako spôsob, ako prežiť v hlave, kde bývalo viac tieňov ako svetla. Na internete písala o samote, o záchvatoch úzkosti, o tom, že svet je príliš hlasný pre niekoho, kto má v duši ticho. V januári roku 2013 sa rozhodla odísť na výlet po západnom pobreží Spojených štátov. Chcela vidieť miesta, o ktorých doteraz len čítala. Zobrala si lístok na vlak, fotoaparát, svoj denník a tabletky, ktoré jej pomáhali udržať hlavu nad vodou. Cestovala sama. Písala o tom, že chce nájsť seba samú. Nie v cudzích tvárach, ale v pocite, že svet ešte stojí za to vidieť. Nikto vtedy netušil, že jej posledná zastávka bude hotel, ktorý sám o sebe je nazývaný ako hotel, ktorý píše dejiny temnoty. V čase, keď Elisa Lam dorazila do Los Angeles, mal hotel Cecil za sebou už takmer 90 rokov svojej existencie. A každý z nich zanechal na jeho stenách škrábance, ktoré nešlo prehliadnúť. Otvorili ho v roku 1927 ako nádherný palác pre obchodníkov a turistov, no mesto ho rýchlo zmenilo. Veľká hospodárska kríza priviala do ulic zúfalých ľudí a Cecil sa z miesta pre cestovateľov stal útočiskom pre tých, ktorí nemali kam ísť. K jeho mramorovým stenám pribudli špinavé kobercové chodby, rozbitý výťah a tieň ulice Skidrov. V jeho izbách sa podčasom striedali samovrahovia, tuláci, vrahovia aj ľudia, ktorí chceli byť neviditeľní. Niektorí z nich skončili v novinách. Napríklad sériový vrah Richard Ramirez, známy ako Night Stalker, ktorý si v 80. rokoch prenajal izbu na 14. poschodí. Hotel Cecil mal reputáciu miesta, ktoré pohlcuje nepokojných ľudí a vracia z nich len prázdne pokoje. Keď Elisa prišla do hotela v januári roku 2013, manažment sa snažil zmeniť jeho tvár. Časť izieb sa prenajímala pod názvom Stay on Main, aby názov Cecil zmizol z mapy Google a aj z pamäti turistov. Ale energia toho miesta sa nezmenila. V noci bolo cítiť vlhkosť, starý pach a v každom zvuku výťahu niečo, čo pripomínalo dých minulosti. Elisa dostala izbu na 5. poschodí. Malý kúsok ticha v budove, ktorá už dávno nepoznala, čo to je pokoj. Elisa sa po príchode do Los Angeles snažila správať ako bežná turistka. Navštevovala muzeá, kaviárne, zapisovala si dojmy, fotila. Na svojom blogu sa priznala, že bojuje s úzkosťou, ale že verí, že táto cesta jej pomôže znova sa zhlboka nadýchnúť. Mala 21 rokov
a v sebe krehkú kombináciu zvedavosti a zraniteľnosti. V hoteli Cecil sa jej správanie začalo meniť. Spolubývajúci neskôr povedali, že sa v noci budila, rozprávala sama so sebou a pôsobila veľmi nervózne. Personál si všimol, že niekedy chodila po chodbách, ako by hľadala niečo, čo stratila. V dňoch pred svojím zmiznutím navštívila knihkupectvo na blízkej ulici, kde sa s predavačkou rozprávala o tom, že kniha je pre ňu útočisko. Vravela, že ju chce priniesť domov pre rodičov. V ten deň pôsobila pokojne. 31. januára roku 2013 mala podľa plánu odísť z hotela do Santa Cruz, no neprišla. Telefón ostal v izbe, kufor tiež. Zmizla bez stopy. Keď sa po nej začalo pátrať, polícia prehľadala budovu, vrátanie strechy, izieb, suterénu, ale nenašla vôbec nič. Žiadne známky násilia, žiadne stopy. Len prázdny hotel, ktorý akoby jej neprítomnosť pohltil do svojho ticha. Až o pár dní sa objavil záznam, ktorý zmenil celý tento prípad. Videozáznam z výťahu hotela Cecil bol zverejnený 14. februára roku 2013, takmer 2 týždne potom, čo Elisa zmizela. Video, ktoré malo pomôcť pri pátraní, sa stalo jedným z najzdielanejších klipov v histórii internetu. Kamera v úzkom výťahu zachytávala mladé dievča v červenej mikine, ktoré vošlo dnu, stlačilo viac tlačidel a cúvalo do kúta. Dvere sa však nezavreli. Elisa sa po chvíli znovu naklonila, opatrne vykúkla na chodbu, ako keby tam niekoho videla, a rýchlo sa schovala späť. Potom vyšla úplne von a gestikulovala do prázdna. Jej pohyby boli nekoordinované, občas pôsobili ako tichý rozhovor s niekým neviditeľným. V jednom momente zdvihla ruky a prsty pohybovala veľmi zvláštne, ako keby sa snažila niečo nakresliť do vzduchu. Výťah stál. Otvorené dvere, ktoré sa nechceli zatvoriť. Až keď sa Elisa stratila z obrazu, dvere sa konečne zavreli a výťah sa pohol. Záznam bol bez zvuku, ale atmosféra z toho videa kričala hlasno. Ľudia po celom svete začali analyzovať každý jej pohyb, spomalovať video, upravovať kontrast, hľadať tiene, tváre, vysvetlenia. Niektorí tvrdili, že za ňou niekto stojí, iný žije pod vplyvom drog, alebo že má psychickú epizódu. Objavili sa aj tí, ktorí hovorili o nadprirodzených silách, o prekliatí hotela Cecil a iných paranormálnych jevoch. Internet sa zmenil na vyšetrovaciu miestnosť bez dverí. Každý chcel vedieť, kam z výtahu odišla a prečo. No odpoveď ležala vyššie a bližšie, než ktokoľvek myslel. Strecha hotela Cecil je miesto, kam sa bežný host dostať nemal. Dvere boli zamknuté a pri otvorení sa spúšťal alarm. No v ten rok nikto nepočul vôbec nič. Po 2 týždňoch nezvestnosti začali hostia hlásiť čudnú chuť vody a nízky tlak v sprchách. Technik išiel preveriť nádrže na streche. 4 obrovské kovové válce, ktoré zásobovali hotel. V jednom z nich našiel Elisu. Ako sa tam dostala, doteraz nikto nevie. Prístupová cesta neukazovala stopy násilia. Poklop bol ťažký a zavretý. Polícia neskôr uviedla, že na tele neboli stopy po útoku a toxikologické testy zistili len lieky, ktoré mala predpísané na svoju bipolárnu poruchu. Oficiálny záver znel náhodné utopenie počas manickej epizódy. Ale kto poznal hotel Cecil vedel, že to slovo náhodné tam nepatrí. Telo kanadskej ženy, ktorá bola nezvestná v Los Angeles, bolo nájdené. Elisa Lam zmizela pred 3 týždňami. Včera bolo jej telo objavené vo vodnej nádrži na streche hotelu, v ktorom sa ubytovala. Miesto bolo plné príbehov, v ktorých sa reálna tragédia miešala s niečím, čo presahovalo logické vysvetlenie. A hoci vyšetrovanie sa uzavrelo, otázky ostali. Prečo sa nespustil alarm? Ako sa dvere na strechu otvorili? Kto posledný ju videl živú a prečo výťah čakal s otvorenými dverami do doby, kým z neho neodišla?
Keď sa prípad uzavrel, polícia zložila spisy a novinári sa posunuli ďalej. No internet nie. Ľudia na fórach, Reddite a blogoch pozerali každú sekundu záznamu. Porovnávali mapy hotela, rozoberali správy patologa a skúšali nájsť chýbajúce spojenie. Objavili sa teórie o tom, že video bolo upravené, časová stopa vyzerala posunutá, niekoľko sekúnd ako keby chýbalo. Iní hľadali paralely medzi Elisyným prípadom a filmom Darkwater z roku 2005, v ktorom sa mladé dievča utopí v hotelovej nádrži a voda z nej steká z kohútikov. Prílišná zhoda na to, aby to bola náhoda, hovorili ľudia. Objavili sa aj konšpirácie o tajných experimentoch, o paranormálnych javoch, dokonca o tom, že hotel stojí na prekliatom mieste. Ale reálna pravda bola možno jednoduchšia a zároveň tragičtejšia. Elisa Lam bola človek, ktorý sa snažil zvládnuť vlastnú myseľ v prostredí, ktoré jej neprijalo. Hotel Cecil nebol miestom, kde by sa zranená duša mala liečiť. Každý kút jeho stien niesol tichý šepot minulosti. A ona, citlivá, vnímavá, na hranici reality a chaosu, možno len vstúpila príliš hlboko do tieňa. Fakty hovoria jedno, pocity druhé. A medzi tým zostáva prázdne miesto, kde sa pravda rozpadá. Po nájdení Elisy sa hotel Cecil stal symbolom niečoho, čo sa nedá vysvetliť číslami ani paragrafmi. Turisti tam prichádzali len preto, aby cítili chlad, ktorý z neho vychádzal. Sprievodcovia po Los Angeles ho pridali na mapu temného turizmu, rovnakú, po akej sa chodia pozerať na miesta vražd a samovražd. Internet ju premenil na legendu, na meno, ktoré sa objavovalo v diskuziách, v podcastoch, v krátkych klipoch s dramatickou hudbou. Ale medzi tým všetkým zmizol človek. Elisa bola mladé dievča, ktoré písalo o strachu, ale aj o túžbe po živote. V jednom zo svojich blogových príspevkov napísala: ak niekedy zmiznem, chcem, aby mňa niekto hľadal. Aj keby to bolo len v spomienkách. Svet ju naozaj hľadal, no bolo už neskoro. Hotel Cecil neskoro zavreli a potom znova otvorili pod iným názvom. No žiadny rebranding nevymaže spomienku na február roku 2013. Príbeh Elisy ostal ako zrcadlo. Odráža naše vlastné fascinácie temnotou, strachom a pocitom, že aj v obyčajnom svete sa môže skrývať niečo, čo nedokážeme pomenovať. A možno aj to je dôvod, prečo jej príbeh neprestáva rezonovať internetom. Pretože v každom z nás je kúsčok zvedavosti, ktorý sa pýta: čo by som urobil ja, keby som stál v tom výťahu? Niekedy sa hovorí, že človek zmizne dvakrát. Prvýkrát, keď prestane dýchať, a druhýkrát, keď sa o ňom prestane hovoriť. Elisa zmizela len raz. Svet na ňu nezabudol, pretože jej príbeh je viac než len prípad. Je zrcadlom toho, ako ľahko sa dá stratiť aj medzi ľuďmi, ktorí nás vidia každý deň. Je varovaním o tichu, ktoré nosíme v sebe. O mestách, ktoré vedia dusiť duše, a o miestach, ktoré si pamätajú viac, než by mali. Možno bola Elisa obeťou svojich démonov, možno miesta, ktoré nedokázalo odpustiť. Ale možno bola len človek, ktorý sa snažil prežiť deň za dňom, tak ako to máme my všetci. A možno práve preto jej príbeh stále desí a bolí, pretože v ňom cítime niečo, čo by sa mohlo stať aj nám. A tak sa pýtam, čo vo vás zanecháva príbeh Elisy? Veríte, že sa všetko dá vysvetliť rozumom? Alebo si myslíte, že niektoré miesta, niektoré okamihy nesú v sebe temnotu, ktorú vlastne nikdy nepochopíme? Budem rada, ak mi dáte vedieť do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, napíš nám komentár a podporíš tak moju ďalšiu tvorbu. Na akú tému sa cez Fialovú lupu pozrieme na budúce?